Čaute banda, pri ďalšej epizódke z hry Metro Last Light Redux. Minulom dieli sme sa dozvedeli, že náš parťák nás podrazil, čiže máme v pláne v tejto epizóde, keď sa podarí, že mu to vráti. Takže momentálne sme ujazli v tuneli, takže si musím vybrať cestou, ktorou pôjdem. Ale tak ako to klasika býva, dosť bolo rečí, nebudem spoilerovať, poďme do hry! I was able to send a report back to the Order via my old acquaintance, Andrew the Blacksmith. At least Miller will know that I am alive, that I haven't completed the mission, but haven't resigned from it either. No, tak epizódka by mala byť hodinková, hodinka a pol. Uvidíme, ako ma to bude baviť a ako sa mi bude dariť. Čiže dajte si niečo dobré, pretože práve začíname. No, ale ja by som to tu chcel troška preštudovať. A tipujem, že nemám náboje ani nič podobné. Že mi to neuložilo tejto pozícii. Aha, takže ideme preč. Tipujem, že nemám náboje. Alebo idem naspäť? Risknem to? Tu budú tí havkači? Ukáž? Daj mi voľačo dobré, prosím ťa. Neon Zeisa, no tak. Ja chcu... Počkaj, toto sa ako... Nedostanem, alebo... Aha, tady je to. A to nemám filtry ani nič. Ajajajajaj, toto sa mi neľúbí, Haukači, dajte pokoj, haukači, ej, kamo. Chuj, ty si jaký hnusný. Au. Výborne, ešte sme len začali a hneď som padol. Super, teším sa s vami. A od chrbta som to dostal. Baterky asi moc nemám, takže zapakujeme si to. Kámo, nemáš náhodou nejaké zbytečné náboje? Ale ja už nemám náboje. Tak toto nebude dobré. Absolútne nie. Musím šetriť. Pokal, kde? No. Ja som vedel, nemám dosť nábojovaní oných lekárniček. Ježiš. Nič, takže tu samota nebudem, idem preč. Nebudem to riskovať. Je to zbytočné zajedno. A tipujem, že aj tak tam nič nenájdem, takže to je úplne jedno. Sadaj do dreziny a ideme. Haukači, dajte mi pokoj. Ja vám tiež dám pokoj a vy si ma nevšímajte, dobre? Vy si ma nevšímajte. Prečo som to zastavil? Čo je tu? Je tu niečo dobré, čo by sa mi hodilo? Tak ale ja tam nevylezem? No tak toto bude ošemetný problém. Takže uvidíme. Výstup. Lenže... Toto by som mal ako teoreticky spraviť výhybku, lenže... Ja by som mal ísť asi... Generátor zapnú, nie?
Nie, že ja sa tam nemusím vrátiť. Asa, počkaj, tu to nevyskočí. No, takže míňaj si náboje, super. Takže ja tam budem musieť ísť. Á, sakra. To bolo nepríjemné. Dúfam, že tu zase nezaučím. Rád by som toto prešiel bez újm. Takže toto nebude možno bez újmy, čo? Náboj. Nie, zase tu zaučím. Nehaj ma. Nehaj ma. Super, nemám nič. Dobre. Viečko. No, fajn. Takže toto bude obťažný oriešok. Sa teším, už sa moc silno teším. A títo kostľovci nemajú pri sebe nič. Môžem. Utekaj. Utekaj. Musíme to zebrať takto. A že keby mi to teraz akože uložilo, keď som sa vyliečil. Čo keď nie nič. Vracané šipy. To je ako čo mám spraviť? Uj, niečo tady kape. No dobre, hádam na to dojdeme, čo treba spraviť. Ale prečo mi tam nechce vyhodiť tú výhybku, to nechápem. Deti! S
Super, tak ďalšia lekárnička. Aha. Fajn. Díky, chlapci. Takže toto som nezistil nič. Vytočne som došiel len o muníciu. Takže ak otvorím hento. Že by tam musím ísť takto? A to ma zase nepustí! No ja to kašlem. Prečo mi nejde vyhodiť táto výhybka? Žiadna munícia. Super. Žiadna munícia ani nič podobné. Tak táto hra mi bude piť krv. Aha, takže to najprv musím to vozidlo a potom, no super. Takže to pánmi a páni budem musieť nejako zestriať, aby vás to nenudilo. Dúfam, že mi to tam uloží. Konečne. Je to niečo, čo by ma mohlo zaujímať? Ukáž. Idem ďalej, alebo to môžem prejsť? Tak, ale to si robí srandu, to je ako mi nepovedz mi, že prerazíš prvú onu, ale druhú už neprerazíš. Počkaj. To nemám nič. Jako kámo, zbytočne vyťahuješ búchačku, keď ju nemáš. Keď nemáš náboje, to zbytočne vyťahuješ búchačku. A ešte som za tú šprajco. Keď to bolo jednoduché, stačilo len. Wow, toto máme jízdu, toto máme jízdu, kámo. Tak toto som nečakal, to ti poviem. To ti poviem. Že takéto jednoduché, že by to bolo? Pavel's group is advancing towards Tretikovskaya, also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels. But I will catch up. I can't afford not to. Presne tak, Pavel ma namále. Pavel ma namále. A kamo, dvíhaj sa. Ale dvíhaj sa v momente ze zemi. Máš rozsejrovanú celú masku. Takže to nem dobré, to nem dobré. Ešte si môžem sanúť do toho rozbitého auta, alebo...
Počkaj! Iskoč! Kámo, tu mi leží vojak, dúfam, že by ma... Ty jaký ubožák, ten nič nemá. Ale ja tiež nič nemám. A teraz mi tu volá, čo bliká. Teda nebliká, ale... Radiácia? Kámo, takže zase... Počúvajme, tak ty máš rozbitú onú masku. Jako... Neviem, akým... Akým štýlom by som ťa vymenil, ale tak... Káš, prejdem to? S takým rozbitým autom? Asi hej. Môžem strieľať, keď nemá náboj. Tak to bude nepríjemné, nepríjemné, toto je veľmi nepríjemné. Ahoj! Dobrý deň! Už som doma! Chlapci, môžete byť ozbrojení. Look at all his weapons. Don't shoot. We are civilians. There are women and children here. Leave and let leave, okay? We're refugees from the Red Line. I'm in charge here, basically. Now there is nobody under my command. All the battle-worthy men went with the other caravan. Half a click ahead. I thought they'd protect us. But they were attacked. We heard the shooting. It subsided. But it doesn't look like our people survived. So we can't go any further. And if we go back, it's the firing squad for us. You look like you've seen your share of fights. Can you help us? It's not for me, but I pity the children. Jasne, kámo. So what do we do now? How do we live without them? They might still be alive. Nesem upravovať nič, ja si naboje. But the shooting. The shooting was so loud. And now kamo... And what if they won? Why? Why don't they come for us then? They might come for us. Let's just wait. Počkaj. Do you think they killed them all? They could have. Or it could be worse. How? Women were with them. Yasha. Dobre. If ignorance is bliss, you're the happiest guy around. So, are we going to help our guys or what? What help can just the two of us be? If they're pinned down, we can flank the bandits. Let's get ready then. Well, you're not going anywhere. Who's going to protect the women and children? But we can't let the bandits butcher our guys. That stranger is going to help us. Looks like he's worth 20 of you anyway. You were an idiot to believe you're Andre the blacksmith. Oh, it's safe. You'll get there in no time. And you dragged me here. And now we're all gonna die because of your stupid blacksmith. Shut your come again. Ešte by som chcel... He got us all out, and lots of people túto krásku mi daj. Yeah, he got us out just to be robbed by bandits. And how the hell was he supposed to know about the bandits? What's good about it is that it can use military-grade ammo. You can add a larger clip, optics, anything really. Thank you. What difference does it make if we're still going to be killed by bandits? Dumb woman! I don't even want to look at you. You tell me, Yasha, what made you flee? Mobilization, of course. A boy your age has no business with a rifle. They always overlook me, but then I was summoned to duty. Mom said with my luck, I'd bite the dust the second I hit the front lines. Pokaž mi toto. She got me into this caravan, which seems like look, a mistake. Look, have you ever seen such beauty? You're still young. Top find a place for yourself if we get thanks. Anywhere. Shoot a couple but of bandits me, with this. I served them for 20 years. 20! They gave me a pension. Okay, takže to by sme mali. Come again if you vyzbrojení by sme boli.
saying it's a disgrace to the motherland. Тут ему знабою туда нені. I choose treason over hunger. Though, who'd ever need me? Та жіме за добу озера трошка. Чо ту шитко? Так осі там не дуже місце. Ніякий тен заклад, а яко обрали сме ще лекарничко, або нічо. Яко мамі з вами, або чо? So I learned the lesson and ran before it started. And here we are. Stuck. Наboje. Yes, you guys, the edge station sure makes any bandit a dull boy. Not that we're better off. These are great boots. So I waited for him. Then one of his squad mates came over. I thought, this is just a thing for bandits. But no, he was captured by the Nazis. That means his family goes to the camp. You'll find him anywhere. If you surrender, you're a traitor. Come on, buy some. Dad's no traitor. He's a hero. Okay. A hero. I should be some real hero. Of course. Yeah, where else would you find this? Toto kto? Come again. These guys don't buy anything. Myslím, že vybavení by sme boli. A to je brokovnica. Dobre, nabijeme všetky zbranie, čo mám. OK. No dobre, chlapci, ale čo teraz? Takže ideme ďalej po tuneli, hej? Ďakujem, ďalšie náboje, dobre. Ukáž sa, ale... Kámo, ale ten tunel je fajnový. Co to sa krabilo? Do lekárničky... Chlapci, máte tu veselo? Budeme muset zachránit. Čo, kočka? Aha. Takže takto. Takže takto, chalanisko si chce užiť a zmarili sme mu plány. No toto sa dievčatkám nerobí, to ťa v škole neučili. A ty si sa tu kde zebral, kámo? Au. Ďakujem, výbava sa bude hodiť. OK, takže toto máme z krku. No počkaj, ale kerým vagónom som sem išiel. Takže to by sme mali, slečnú v nesnázích. To by bolo... Počkaj. Mám. Fujky! Aha, takže takto, chlapci. Mňa si nevšímaj. Kámo, to ja ako neverím tomu, že toto si nevšimol. Ďakujem.
Ačka, čo je to tu na konci? Takže zločinu dnes nás sme zachránili. To vojaka si môžu kopať. OK, takže to zoberieme potichučky, pomalučky, potichučky. Dobrateli. Tak. To by bolo. Ďakujem. Čo máš pri sebe? Môj nožík. Máme plné náboje. Ty tam evidentne nemáš nič, ale čo si schovoval tuto na konci? Počkaj, kam mám ísť? Dostan sa na drezine do Benátek. Pavelík temného odvedení. Takže my pod hľadáme toho temného. Vynikajúc mu cno. Takže tady to nepude. Takže musíme ísť tady to. Toto všetci buvičkajú. Wow, nemôže to byť až tak ľahké. Naserte ma vác. Počkaj, ty si... Čo? Ty nebudeš kričať, ty si väzeň, ale ty budeš kam. Look, I'm dying, please. I can't take... Thanks. Thanks, man. I thought I was done for. They took everyone still alive. Hush! Hush! I'll move the rail car so that you can drive through. Careful! They might see you. If you follow them, be careful in the technical tunnel. I heard the bandits talk about the trap there. Dobre. Hush! Hush! They're still here somewhere. A kde ideš? Ideš mi niečo otvoriť alebo? Kámo, toľko roboty z jednu drezinu. Čo nemyslíš vážne, čo nemyslíš vážne? No počkaj, ale ty tu budeš sedieť a ja mám ísť ďal? Počkaj, ale ty... Niekde tady sú, ale kde? No nič, zistíme to. Je tu ešte niečo, čo by som si prosím mohol... ...zobrať? Tak asi nie. Ty nebudeš mať evidentne nič. Radiácia. Pšt. Aha. Takže týto tuneloch je to zaujímavé. I'll go have a look. Some shit happened. Let me know, okay? Je tu všade kopec randy. Ale tak tam. Čau kámo, my sme na hajzlíkách. Nová poznámka, nebudem mu teraz čítať. Fuck,
are surely taking their time. Že si ale dávaj na čas. No kámo, ty už si nepomôžu. Môžeš sa rozčulovať koľko chceš. Á, maska. Dobre. No dobré, ale teraz... Ty kochce, tomu to neverím, kámo, toto keby volade spravíš, tak na betón si ťa všimnú, ale že na betón, hneď. Ahoj chlapci, máte tu srandu, počkaj. Ideš do večných lovišť. Kochce, že sa aj kúkol na mňa. Dobre, evidentne máme plný zásobník, čiže... Aj ty spinkaj. OK. Takže ten... Nezbudí mi ich pozornosť, lebo... Spinkaj. A do prdeli. Á, toto som nechcel. A ja som. Že by sa dá schovať, ale ten loot chcem. Tu ma nebudú vidieť. Ideme si vyzbierať, čo sme si tu našmolkovali. Počkaj, ešte tam jeden drich mal, ne? Dobre, tento spí. Ale je to voľako moc svetlá. Ako moc sem behajú. To sa mi neľúbi. No poď. Tak inak. Au! To bolelo? Sorry chlapci, že takto špinavo, ale... Inak sa to nedalo. Ja som jaký zákerák. Garáš a lutovačky ste, hej! To sfukneme.
kamala, ten tunnel. Máme plno, dobré. Ukážte to, čo je. A ideme. No a čučo. A čili ako by som sa mal aj vrátiť, ne? Alebo ako? Ten, tam si furt oné vyprava, sám pre seba. Jako počkaj, to neprerazí tú drezinu toto? Nie, neprejde tady. Tak ale, čo si sa... Čo ja som sa tu už prajcol. Chlapci problém, ja som sa tu zabugoval. Alebo nie. Á, dobre, nezabugoval som sa. Ale ideme ešte pozrieť tuto volačo, či není. Dobre, toto by sme vyčistili, ako teraz by som sa mal vrátiť naspäť, nie? Alebo, že by... Nie, tu je. Tu je páka. Ale to prešmejdili sme to. A teraz, ukáž, malo by sa to otvoriť. Á, fajn. Otvorilo sa to. Takže pokračujeme ďalej. To nemáme nič. No, kámo, ale tá hra sa mi vážne páči, ale že vážne. A inak mimochodom mám aj Metro Redux, takže tu rozohrám po tejto sérii, keď dohrám Metro Last Light Redux. A dopredili. Tu si kvoknem za tento rýbik, či čo to tu mám. A dúfam, že chalanisko nezmerčí. Neboj sa. Au. Nesmiem robiť moc veľký rozruch, le... Čakaj. Kámo, tam ti parťak leží, nevšímaj si, on si hodil len šlofíčka, áno? Len šlofíčka si hodil. Ďakujem. Jeho si absolútne nemusíš všímať. Ukáž. Ďalší hajzlík. Chlapci, ako takto nič nechcem hovoriť, ale troška upratať a takto bunkriku by nezaškodilo. Začkaj, dúfam, že sa nebudem musieť vrátiť za tým Nimandom hen. Počul ma niekto? Ja idem do toho tunela pozrieť a potom sa pôjdem pozrieť hen tam. Alebo najprv sa pôjdem pozrieť. Ty vágo, no. Tak tu bolo evidentne, že veselo. Čo tam robíte? Tak toto muselo byť nepríjemné.
Ale páči sa mi, že tu môžeš len šmejdiť. Chlapci, nejaké tie one nabojky, alebo takto nemáme, ale lekárničky. Kaž, čo tu máme? Otvoríš mi to, prosím? Ďakujem, asi niečo, kašleš na mňa. Diva! Nie! Kámo, tak takéto prekvapení som nečakal, vôbec som nečakal takéto prekvapení. Ale že vôbec nie, že tam bude voláký hnusak, to bolo ma malo za cieľ len nabejtiť. Á, dobre. Príšera padla dole, nepomohla si se mnou, pretože ja som bol lepší ako ona. A zostaň. A toto sa tam ako... Jak sa tam mám dostať, hej? To je ako troška zábav, ale že by z opačnej strany. Počkaj, nevymenil som ti náboje. Že náboje, dynamit. Takže ideme pozrieť z druhej strany. Arťom, hej mi tu svoj prdeli. A zas tam mám len jeden náboj. Ja však síce ja som to ne. Dobre, takže sa ideme pozrieť tuto. A zase sa tu niečo zesralo. Juuu, kamo, môžem prejsť? Asi budem volať čo potrebovať. Takže toto neotočím. Ale čo je za tými veľkými dverami? Vypadni, navádzaš mi. No nič, takže asi budem musieť ísť naspäť za hentým oným, aby som rozbehol drezinu. Alebo nie? Kámo, tak táto hra je pre mňa výzva, pretože v živote som to nehral, ale... Nevadí, vyskúšame to. Takže ja si budem musieť teraz za tým typkom vyhodiť výhybku, alebo nie, vyhodiť výhybku, aby mi prerazil dvere. Lebo tuto nepodlezem. Alebo za to... Tam dá dostať aj inak. Tak to netuším vôbec. Že by tu bolo niekde. Takže nie. Takže musím ísť za tým typkom hentam. Teda aspoň si myslím, že budem potrebovať drezinu, lebo toto mi to svíti. Netuším, uvidíme, vrátime sa za ním. Kámo, máš nepríjemne hlavičku na kolenicách, to by som nerobil. Ale určite len ten typ je na tej drezine, lebo však... Čo ináč, že to furt vypisuje, že všetko opatrenia mohli byť vidieť, takže určite sa za ním musím brať. No, tak uvidíme, vrátime sa, a keď nie, potom sa vrátim naspak. Radiácie. To nebyť príjemná vec, radiácie. K
Kámo, v poriadku, potreboval by som pichnúť. Vedel by si tú drezinu nacúvať hen tam, prosím ťa? Hush! Hush! They're still here, somewhere. Ale do teba streliť nemôže. A ako, čo mám teraz spraviť? Alebo sa mám vrátiť úplne, že naozaj? Na ten začátek? Tu som bol. Lebo popravde povedať neviem. Povíš mi volačo? On je vyšší jak ja? Nie, nechcem nakupovať. Čo varíš dobre? Musím dojsť na toho, čo tam treba spraviť. Takže ideme naspäť a uvidíme, čo treba spraviť, hej? Kámo, ale tá hra sa mi vážne páči. Jako málo hier sa mi takýto ľúbi, ale táto je... To bolo. Čani, poď sú drezinu. Hej. Počkaj, to sú petlo. Tlo ma tam irituje. Počkaj, ja som tu bolo čo zabudol. Granácik. Čo tu mám ešte? Nábojíček. Nábojov nikdy nie je dosť, to si zapamätajte pri takejto hre. Lenže čo teraz, keď sa tam akože dostane? Len ten týpek mi neste pomôcť. Tak to bude ešte zaujímavé. Veľmi zaujímavá to puťa. Ale to je dlhý tunel. Veľce dlhý tunel. Máte tu niečo pre mňa? Nejakú tú masku alebo filterček? Ty zostane ležať. Tu všetko to tu kapie. Ale čo tu mám, ja čo mám spraviť? Tady tu sa nedostanem. Že by hen tu drezinu nejako. A tam sa tiež nedostanem. Jedine, že by tu bol vchod. Alebo nejaká chodba, čo by toto spojovala. A ja som o nej nevedel. Alebo toto? Dočkaj, však ja tam mám to... Auto, nemôžem ísť s tým autom? No idem to vyskúšať. Omlúvam sa dámy a páni, že tu takto blúdim, ale hovorím, nikdy som to nehral. Takže ideme vyskúšať to auto, či ma to pustí. Ale podľa mňa malo by ma pustiť. Lebo tu sú kolejnice voľné a ja potrebujem buď drezinu, alebo to moje auto. A keďže hen ten chalanisko, hen tam, čo si vypráva stále, že mohli by ma vidieť, ten s tým pohnúť nechce, nedokáže, alebo nevie. Tak,
Musíme vyskúšať alternatívu B, čiže vyskúšame to auto moje, ktoré som na poli už skoro rozmlatil, ale tak budeme spokojní, ale... Kámo. A inak, by the way, nechcem moc akože strihať tieto moje gameplaye. Jako môže to trhať nervy, ale tak chcem, aby ste videli každú jednu minútku. Á, lekárnička, fajn. Každú jednu minútku, jak mám nervy. Fáj, kamože, tu sa náboje válajú. Neuvidíme, idem preto moje auto. Kamo, ty tam zostan sedieť, keďže si... No počkaj, ale... A dobre, nič. No nič, musím to vyskúšať s tým autom, lebo však ináč sa tam nedostanem. Takže uvidíme, čo to spraví. Ukáž, čo moje auto deje. Na poli rozmrcané. Káva, si by som mu mal dať spraviť generálku, alebo niečo také. A dobre som si myslel, že na tom aute treba ísť. Aha, to ide cez ten bordel. No, odpočívaj, kámo, odpočívaj. Všetku špinavú. Robotu, dobre mi ukazuješ, jak mi ukazuješ, treba si nabiť, áno. No dobre. Ja nemôžem, že ich leží. Bože, to je drezina. Počkaj, ja potrebujem ísť teraz do toho ľavého kruhu. Dúfam, že som tu výhybku vyhodil dobre. A, takže si mi nevyhodil dobre. Takže som ju dobre nevyhodil. Musím to spraviť znova. Vyhodil. Moju krásku ste mi rozbili, teda ja som ju rozbil na tých dverách, alebo či čo je to. Ja ideme, si cestujeme, tu sú pani koslivci. Chudák potvora. No, a myslím, že tu sme skončili. Moje krásne autíčko, čo sa po tuneloch prechádza. Áno, daj facaná na rozlúčenou. A podívaj sa na tú krásku. Dobre, tá chlapče, ty sa tam traseš, neviem prečo, z jakého dôvodu. No dobre, teraz čo, môžem cez tú sračku? A zase som v slepej uličke. A čo som zlepý, môžem tam hodiť granát? Prejdem to? A prejdem. Oh. Kamarádov očujem, ktorých nemá niektorá... máme filtrík. A sa budem dúziť za chvíľku. Výborné, ale tí filtre sú to voľako málo výkonné a to musíte ich hľadať. A to sa mi moc nelúbi na tejto...
Dobre, takže máme tu zabugované titulky. Fasa, to si nechce. Nechcem vedieť, kam ten neborák zmizol. Ale zmizol tam do tej diery. Takže sa to musíme teraz pohybovať. Fajn, to mi to uložilo. Výborne, takže to by mali byť nejaké špecie, nie? Alebo... Veľmi rád by som sa tu poprechádzal, ale tak momentálne teraz akože... Asi na to nebude čas. Kámo, ale tá atmoška je fenomenálna. Počkaj, ja mám ísť tady tom vrchom. Tam bola čo blikať, čiže hodne tam nevadí, najprv sa pokúkame tuto. Tam je niečo bliká a tu máme náboje, ďakujem. Ďakujem. Fuj, bože, ty moškra nemám rád. Počkaj, ale ty tu máš náboje, mám plno. Nevadí, necháme si broku, uvidíme. Teda až je to broka. Malo by to byť, že definie dobre, takže teraz hľadáme toho Pavla, lenže ten Pavel to nie. Že Pavel, on je veľký frajer. Kámo, ale tak, ako, čo teraz? Kámo, čo prebíjaš? Jaja, prečo? Sakra práce. Takže broka nebola dobrá. Necháme si jakačku. Tam ísť peší. Nemôžem ísť. Nemôžem, pokiaľ ich nevybavím. Desi. Podole. Kámo, ten to dostal nezbyt. No tak. Pozri, aký je. Dúčo lahni.
Ještě někdo? Čo sa tam hráte? Nemôžete mi pomôcť? Hrajú sa na loďke. Musím to absolvovať zase. Že by to skúsime dynamitom? Však, robte vola čo. Ty kot, že ti trvalo. Starts melting. The familiar rail cars are now joined with boats and fishermen. One of them appeared just in the nick of time. Soon we'll be docked at Venice. Pavel tam už nespí. Tak, dámy a páni, myslím si, že na túto epizódku by to stačilo a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čiže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj. A teším sa na ďalšiu epizódu. Čau!